Dobrý deň, taratara, dobrý deň, taratara. Hej, no, teraz som donahrával Nitfora, dáme si esika. Normálne, Big Esik alias Citadela, alias Mám deti veľa, to je... Dneska sa povezeme ako pár. Jirka, to je... Jirka. Naša malá streamová. Dobre, že na to musím zapaliť, lebo... Na Esikovú počas si rovno jedno bafnem a nesom ani na balkóniku. No poď Esiku, ukáž tu tvoju Montanu. Normálne mi Esik poslal, počúvaj, hral Renkedy a normálne mi poslal Montanu, že hej, divaj ty černý slovenský, tu máš video. Kúkni, aký som zahral. A ja hovorím, to si nebol ty, to bol bot. On že ne, to som bol ja. Môže, ne, ja ti neverím, môže, ne, fakt. Hovorím, tak ukáž. Zistím podľa tvojich výstrel a pohybov. Ešte som to nevidel. Viem výsledok, ten viem vždy, ale... A, čakáme. Čakáme. Stále, a? Pre Kristove. Počkaj. Daj tam to. On má dostrel s pozorovacím lietadlom 32,9 km. Esik, ty do... Ja chcem vo videách na YouTube, nechcem byť tak vulgárny ako na Twitchi. Takže do keľu. Ty používaš vážne na 6. module. Máš tam dostrel. Počúvaj, ja ťa normálne vyťahám za ten veľký frňak normálne. A toto. Na palubu, ne, ty vole! No ťažko, nič, už sa stalo. No dobre. Tak, Esik nám to tu snajpí. Tak, odteraz už viem, že keď Esik bude proti mne niekde v hre, tak akože... Na Esika treba si dať pozor, treba ísť na jedna, aby ťa Esik netrafil. Pozrite sa na tú minimapu. Ja normálne... Ty kokos, to je... ty kokšo, divaj. Tento kruh ukazuje jeho dostrel. Táto je oblúk dole! To som v živote nevidel za 5 rokov, čo hrá v lode. On normálne... On už tu, už strieľa na druhú mapu. A podľa mňa teraz, keď sa niekto šúcha v okraji, na inej mape, tak dostane od Esika bombu. Aha. Tak takto to bolo. Takže Esik nám tu strieľa ľudí na dvoch mapách. No dobre on. No dobre. Ježiš, Maria. Čo tam? Kamery, čo robíš, hej? Čo si pil? Bože, to bola roztrasená ruka. Však musíš pevne. Akože mne sa zdá, že si pri hraní tejto hry normálne prežíval taký malý infarkt, ale... Toho sype Salem. Lietadlovčička. Dobrý nápad na výstrel. Dobrý aj uhol. Rúzol sa mierne točí, ale tam už som mal strieľať. Ej, nevadí. Aspoň niečo. Dobre. Esik bol spotnutý a pred ním je Yugumo. Ja by som osobne už teraz zastavil, popravde. A to ja som teda veľký rusher výborne, výborne, bože. Jirku, ja ti ďakujem. Že si zastal, lebo už by som normálne, že keby si violoval to Yugumo, tak by som asi odpadol. Kriste, pane, to si stihol zamerať. Akože je síce, sú 3 hodiny ráno, ale... To bol taký rýchly... A tak ti trčí ten čumak. Cez to všetko je tá špička vonku, no tak to už sa... On sto... Ty... Ideš to dedečko trafiť? Kam si išiel mieriť, ty vole? Normálne ho zbijem. Ježišmaria, pano. Začína mi byť zle až nevoľno. A nebude to z tej 50. cigarety za dnešný deň, ale fúha. Jirko. Prosím ťa, povedz mi, že ty si tým ľuďom nezaplatil.
že tí ľudia nevypli motory a tebe sa trase loď. Prečo sa ti trase loď po výstrele? Ty máš nejaký špeciálny efekt? Keď idete, prosím, ešte raz skúsim. Esik už nejde dopredu, chvála Bohu, len som chcel povedať, že keď idete, chcete ísť na dedečko do kepu, tak viete, že tam je, tak nevystrkujte furt ten čumák a pokiaľ sa rozhodnete ísť do kepu, pre Kristove rány majte aspoň nabité. Čo sa tu udialo? Čo robia tí animáci? Čo to je pre Boha? Jugumo. Jugumo má pred sebou Montanu, ktorú videlo niekoľkokrát vďaka Rooseveltovi a to Jugumo ani raz inak na ISIK neposlal torpeda, bacha, to je, to už je, to... moje nemáci už majú ako C-čkový cap, záznam letí Roosevelt, Thunderer, no. Pekne si kúkol, aj tak si počkáš, až mu vystrčíš, no niečo mák, no. No. Ale ja chcem vidieť, jak to dopadlo, kam dávaš tú kameru, ukáž to sem. No, jako povedzme si pravdu. Nalijeme si čistého vina, Jirko. Toto som od teba čakal, jakože minimálne 30. Ideálne, jakože výmaz. On ti, normálne Thunder ti dáva druhú šancu. A second chance from Thunder and Jirka Big Esik is firing and... Yeah, we got a citadel kill, well played, man. Well played, Dobre, Esik zaskoroval. Jak v živote, tak na mori. inak tento replay bude asi hodne divný, lebo lebo toto ako Esikovi komentová replay, to je proste divčí sen. Pozri sa. Znič tú francúzsku bagetu, poď. No, to je dobre. Jako, asi by som to dal taký kúšťok dopredu ešte, ale však. Stále nám Esik stojí pred tým C-čkom. Čo urobila? Repa? Ten kúsok dopredu tomu chýbal. Spomeň malého čerta japonského a malý japonský čert už je tu. Skoro mi až zhasla dýmka míru. No poď. Pane Bože, ty to vidíš. On mu tam normálne vošiel a spomrl. A on mu nedal citadelu. Aha. Jak by povedala Jolanda, hodne vysoko mížiš. Niekde toho možno nahrať ten zvuk. Jugumo, Esik, minimapa Jugumo je vedľa teba sekundárky. Dobre ty. Od neho a zadnými delami. Že si to tak urobil. Zapalil si ho, chvala Bohu. Aura celá posilená. Esiková letadlovka stvala torpedo pimpstick? Wow. Ty vole, ale Esik, divajte manevrovať. Ty kokos, ten je dobrý, jak baletka. Nebude výžer. To si mal trafiť na tie citadely. Nebudeš tu všetko vyžerať. Čo si myslíš? Lode sa zabíjajú damážom, ne výžerom. Nebuď ako kohy. No. Jugumu nám zdrhlo, ale letadlovka ho, chvala Bohu, bude vidieť. Dobre. Torpedo nezostal. Fú, normálne mi je zle z tej hry. To je napínavé, jak Hercule Poirot od Agathy Christie. Kto nepoznáte, odporúčam. Velice fajné. Myslím, že tuto sa asi veľmi neriešilo, že za 4 minúty vyhrajú na Macky tým. Mám taký lačný dojem, že ako tu sa na to doslova až sralo. Tak toto mi povedz, kde tuto tá hra sa... Nebudem predbiehať, ale čo sa tu dialo? Co sa tady stalo? OK. Esik dal akože len tak? No tak normálne som čakal, že to tam dojde. Iowa, republika, Lieutenant von Bodentich, no tak koniec. Jak to má v niku kapitán, lieutenant, admirál, generál, má všetky ostatné tieto hodnosti, tak to už je.
prvý príklad zlého začiatku, no pozri sa. Esik? Esik, pekne Esik, pekne. Ajova? To budú citadely, to je Ajova, to je nič, to je meké, jak hovno. OK. Všetci ostatní na tejto planete by Ajovu trafili na citadely a ešte by možno tými šestimi granátmi vypli. Len nech si to šetri. Aha. Jako s Esikom tá Ajova zjavne nespolupracuje. Ono síce vidíte, že ho mierí akože na čumák, ale... Ale ono je vidno, kam do podávajú gra... A Esik samozrejme, klasika. Full broadside otočený k bitevke. Preto máme na streame hlášku Esik, to je citadela, trafím ho zase za veľa. Presne takto to vzniklo. Esik sa rád ponúka. A tá Ajova mala héčka. No, pane môj, na nebi. Dívaj na neho. Pre akú príčinu, ktorú ja neviem pomenovať, mu mieríš, ja som si myslel, že ti tam ukazovalo, že máš nejaký iný zameriavač a že ti doslova ukazovalo, že teda mieríš na stred lodi, ale veď ako ty si mu to dával normálne pod, snaď pred nedelo? To čo za halus. Inak, keď ste si medzi tým nevšimli ešte ďalšiu prdel, tak ten bitve vytorpil to Jugubo. Ne, že ho zabil raketami, keď tam má tisíc zapeček, ono vytorpil. No toto je... Čo bola za hru toto? Ono to síce kričí môj dubbing, keď niekto horí, ale... Ja bych to kričil aj pri tom mierení, to isté. Midway kepce. Ten bol vtipný! Počkej, stop, kde je stopka? Není stopka! Pauza, není. Omono, normálne, nejaký Esikov spoluhráč píše Midway, u ktorej na A10 Midway kepce. Dobre, Midway kep. No ty. No konečne. Esik, veľká ráža, no je štvrtý kill, vyžírka. Ten kruh, ktorý ani není vidno, je Esikov dostr... Ha, ty koko, toto je moc. Jako táto kruž... Ešte som... 27,4 km mal dostrel v základe. To je iný Brutus. To je Brutus. Ľudia, neposúrajte mi tie videá takéto. Ja to fakt nakomentujem, vo vrejne vy ma zabijete všetci. No ty vole. Aj si kepuje. On už je expert na protilietadlovú obranu, pozri sa. A kým to ten Roosevelt dropne, tak Esik ešte si neurobí double cap. No dívaj, normálne dva capy. On stál na mieste, bum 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 bum, aha. On stál na mieste a tá lietadlovka mu dala len 4 torpeda. Odkiaľ takýto človek zobral na Roosevelt, to mi povedz. Čo tu otcov majú za darmo? Esikov tým už vyhráva. A ostáva tu Jozef Roosevelt, dívaj. No konečne trafil citadelu. No ne. GG. Esik píše thanks GG. Esik ma našlepnuté na Krakena, ale píše ostatným, že im ďakuje. Za čo Esiku ďakuje, že skapali? Pre tebou je ostrov, broňa. Vieš o tom? Či zistíš to až teraz, keď nepriletí polovice strel? Tak nepriletí len predne delo. Toto bola ukážka mierenia ako z tretej cenovej skupiny. No nič. Myslím, že som dával málo odpočtu poslednú dobu. Esik nemá tréning. To je tým, je to moja vina. Ja to viem. Ja to proste viem. Esik nemal tréning, tak toto dopadne. Beťar 1. A ten Roosevelt. Ne a ne si dať povedať. Siegfried von Xanten. Zás nejaký, hen ten bol lieutenant von neviem čo, tento je Siegfried von Xanten. Na 11 km do broadsideovej lietadlovky si netrafil citadelu. Ha? Jirko, že ho vypneš? Zap to ty vole.
Neskúšaj to nezabiť. Okamžite to zabij. Zap to, než to nekladé vajíčka. Dávaj. A mieri tomu. A mieril tomu na čumák. Ameno. Interimo. Ačapare ameno. No, no. No, takto. Esik úspešne zdolal Krakena. Dal do nej 43 lietadiel a zhmoždil celkovo 5 enemáckých lodí. Vyzerá to takto. Jakože tento nesúrodý, rozpačitý výkon, ktorý ste práve videli, vďaka 43 lietadlám, 5 kilom a skoro 200 000 damageom, mu prinesol 3000 base expo. Je to hodnotená bitka, je to pravda, ale je to v strebornej lige. Takže ja by som to chcel nejako tak skomentovať, že ja už neviem, čo mám ešte viacej k tomu povedať. To bol proste jedinečný a neopakovateľný Big Esik. A no nič, budú musieť byť odpočty proste. Jako to takto nechať nemôžeme. 27 kilometrov! Jirko, ty vole. Kámo, byť po mne, po mojom, tak 24 hodín nefajčíš. No poďme. Dobre, nič. Zlatý chalaň, máme ho radi. A hlavne im poťahal hru. No reálne, to aj poťahal tomu týmu, ako 3000 bez exponení o čom. Takže tu by som sa nehádal. Torpedo. Torpedo bolo až druhé. No dobre. Ale, ako, OK. Krakeňák, 3000 bez expo, 40 lietadiel. To nedáš každý deň ani v rankede, takže Esik potiahol Esik na výsledkovo pekne, veľmi, veľmi pekne, velice cením, velice, velice pekne akože zahraté na konci, teda výsledok je krásny, hej, a tiež na budúce uverejním len takto, len ten screenshot do videa. Esik mi poslal toto, gratulujem, také bude ďalšie video, keď ešte raz pošleš takúto habaďuru, ty vole. No dobre. Díky, že ste kúkali. Kto nemáte odber, dajte odber. Kto sa chcete nechať okomentovať mnou? môžete to skúsiť. Milerát si pozriem vašu hru. Kľudne. ja mám, ale ako sú 3 hodiny ráno, ako nemôžeš čakať, že o 3 budem slušný a milý. Po dnešnom dni, čo som všetko zažil dnes na streame, na dvoch účtoch, ešte som na treťom dohrával rankedy, skončil som na dvojke s dvoma hviezdami a v poslednej hre o 2 ráno, keď som mohol byť rank 1, sa môj tým rozhodlo 5 ľudí urobiť suicide, normálne samovraždu. Ja som hviezdu som uchránil, ale ako normálne mi utrhlo dekel dneska už, takže nemal som asi dneska komentovať tie videá, čakala, chcem to mať na zetra hotové, tak nemám na výber. Čo ti poviem? No dobre, nič, vidíme sa na streame, ľudia. Esikovi gratulka. Pekný výsledok. Takzvané Esikovský výsledok. Normálne držím ruka zovretá v peste. Vidíme sa, počujeme sa. Vysondlá tášra. Vyslát.